dostala si moju správičku na skvelú ponuku na ten transparentný gelik na obočie alebo špeciálny balíček. Naschvál som vám to takto napísala, že 19,50 stojí v katalógu ten transparentný gelik, úplne novinka. Ja som ho použila vlastne na obočie, krásne sa dá vyčesať a drží vlastne tie chlopky také rozčesané. A tento gelik obsahuje aj pantenol, čiže to bude vám vyživovať to obočia, bude vám rásť a dostávať takú hrúbku, takú silu, lebo pantenol takto pôsobí. No ale tá špeciálna ponuka sa týka toho, že za 40 eur ty dostaneš oveľa viacej produktov a to obočie bude oveľa lepšie. Čiže toto obočie je namalované toto je namalované len s transparentným gelikom. Mám vytetované obočie, čiže ten môj tvar už tam je. Chlpky som len ako keby vykreslila. No ktoré je lepšie? Čo poviete? Toto som si namalovala špeciálnym balíčkom. Ako? Postupovala som. Takže na začiatku je tam nejaký, môžete si vybrať korektor. Môže to byť korektor pod oči, ak máte tmavé kruhy pod očami, perfektný, ktorý ich pekne zjemní. A ďalšie 3 farby. Prečítaj si ten obrázok, tamto všetko sa píše, ktoré sú aj odporúčané. Nejde to teraz rozprávať, ale dobre si to prečítaj. A dá sa použiť ten korektor vlastne krásne aj do vnútorného oka, do vonkajšieho na zosvetlenie. Ja ho používam aj do týchto vrások, aby neboli také hlboké. Takže vytvorí sa vám nejaká výrážka, tak pod make-upom si to krásne tým korektorom zakriete. Má super, aby ste si to ešte vedeli predstaviť, super aplikátor, ktorý takto pôsobí. Takže toto v hodnote 16 eur. Ďalej dostanete v tom špeciálnom balíčku si môžete vybrať z tých tenkých kontúrovacích ceruziek. Zase sú tam asi 4 odtiene. Opäť ju ukážem. Netreba ju strúhať, tenučka, krásne s ňou vykreslíte aj tvár, aj jednotlivé chlopky. Dokonalá a je taká tvrdá, čiže krásne to naozaj drží. Tretia vec, ktorá tam je, toto je špeciálna špirálka alebo gelik na obočie. Prečo je geniálna? Hej, takáto malička, keď ju používame základ, je dobre to počistiť a práve vďaka nej som si vlastne tie chlpky, ktoré mám, keď máte aj vytetované obočie, tak jednoducho vám vytetuje kožu. Chlpky ostanú také svetlejšie, hej, tuto je to krásne vidieť, lebo som použila ten transparentný gelik. Ale tu som použila túto špirálku, ktorá krásne to obočie vlastne obtiahla, zvýraznila. Hej, čiže pomocou tejto špirálky. Zase je tam viacej odtieňov na obrázku, uvidíš, ktorý je taký odporúčaný pre koho. No a na záver teda som si dala tento transparentný gelik. Takže ja si myslím, že výsledok úplne je vidieť, ktoré je lepšie, že určite toto aj s tou špirálkou. No a čo dostanete ako darček? Toto všetko, každý z tých produktov stojí 16 eur. Hej? Ten balíček má hodnotu vyše 100 eur a vy ho máte odo mňa len za 40. Pozor, limitované množstvo, ako naozaj chcete, tak poprosím vás tento víkend, lebo ja si myslím, že už sa vypredá a potom ho nebudem mať možnosť objednať. No a na záver darčeky. Kto nemá rád darčeky? Mini odlišovač očí, najlepší na svete, ktorý je perfektný, ja ho zbožňujem, pretože si ho takto môžete zobrať aj na dovolenku alebo kdekoľvek pôjdete, túto flaštičku si potom nevyhadzujte a veľký si viete prelievať do neho a máte ho stále so sebou. Toto dostanete ako darček k tomu balíčku a dokonalý štetec, ktorým si viete krásne vyčesať to obočie. Hej, takto si to vyčešete, potom si to takto zatiahnete. A na druhej strane takýto špicatý, ten zbožňuje, keď si chcem urobiť linku, alebo ho môžete použiť aj na malovanie pier alebo niečo iné, dokonca aj obočie si s ním viete tým takým tmavým hnedým tienikom namalovať. Ak teda sa toho všetkého bojíš, že ty s obočím nevieš, kľudne ma kontaktuj, spolu ťa to naučím, kľudne aj online. Takže nezabudnite, píšte.